Prečo nemám rozprávať to, čo si myslím? Prečo ne, prečo hovoria sa na to vyspí a myslí na výskyt následkov radia blízky? Prečo ne, keď som si tým istý? Prečo ne, nemôžem byť úprimný k hlupým, netaktný k tým tupým a pravdu im vnútiť, ne na silu, nebudem tlačiť na pilu, len im jemne povím, že ich IQ stojí za milu. Prečo ne, prečo sa nezoznámiť s pravdou? Jak kamoš stojí za hovno, tancuje s hanbou. Inú cestu mám, tak prosím nehajú. Nie som vlk, ty ovca, ty sa spolu nehrajú. Prečo ne? Prečo si neudržať odstup pred parazitmi, ktorí sa ti snažia vliesť do mozgu? Som arogantný, namyslený, ale aspoň v tom mám jasno a nemám z toho hokej. Prečo ne? Vyložiť karty na stôl. Prečo ne? Spraviť si v tých vecach jasnou. Prečo ne? Povedať si pravdu do huby. Asi preto, že tá pravda sa im nelúbi. Prečo? Je úprimný človek braný ako zlý a za Bohom majú tých, ktorí sa hrajú na dobrých. Prečo ne?